80. výročie SNP. Ako poslanec obce Liptovská Porúbka vás pozývam na beh na Sleme. Obec Liptovská Porúbka, OZ Porúbčania a komunitná nadácia Liptov vás pri príležitosti 80. výročia SNP pozývame na prvý ročník tohto krásneho preteku. Tam, kde ranným spevom vtákov prebúdza sa deň, tam, kde pestré farby hrajú nielen na jeseň, tam, kde v bujných kopcoch čistý prameň vyviera. A teraz poďme spolu nahliadnúť formou videa na trať a jej náročnosť po lavičku a stop čas. Termín a miesto preteku 17. august 2024 v Liptovskej Porúbke. Pretek vedie Národným parkom Nízke Tatry Brdkovičnou dolinou na vrchol Sleme. Trať a jej náročnosť. Horský skalný chodník, lesný chodník, časť trasy vedie Brdkovičným kaňonom, technickejší terén, značné stúpanie preverí tvoju kondíciu. V korunách stromov odvtedy stráži si odhodlane. Tam, kde v horách vládne medveď silný a koní, kde z vysokých štítov sú aj hviezdy na dotyk, tam, kde staré duby strážia malú dedinu, tam s hrdosťou žijem, mám len túžbu jedinú. Tam, kde v noci na cestu ti mesiac zasvieti, kde storočná lipa dávny príbeh povieti, tam, kde včely usilujú. Beží sa z nadmorskej výšky 719 metrov nad morom na kótu Sleme do výšky 1514 metrov nad morom. Celková dĺžka trasy je 4,5 km. Pretrhla okovy neželané, tajomstvo ukryté v korunách stromov. Odvtedy stráži si odhodlanie. Čo nás bude čakať na vrchole Sleme? Okrem nádherných výhľadov na džunglie a časť hrebenia Nízkotatranského národného parku, aj vrak havarovaného lietadla. V neposlednom rade je to pietné miesto. Tragickej udalosti. Písal sa rok 1944, 13. októbra, piatok. Po útoku nepriateľského nočného stíhača havarovalo na kóte Sleme ohnište v Nízkych Tatrách lietadlo Lisunov s označením trupu číslo 28 zo stavu 3 v perute 340. Zahynulo 19 vojakov, 6 sovietských letcov a 13 príslušníkov 2. československej paradesantnej brigády zo ZSSR. Pretrhla okovy neželané, tajomstvo ukryté v korunách stromov. Odvtedy stráži si odhodlane. Časový limit. Na občerstovačke bude stop čas 1 hodina 15 minút. Ak pretekár tento čas nestihne, kontrola mu odoberie čip. Pretekár môže pokračovať na vrchol, ale vo výsledkovej listine už nebude zahrnutý. Krátke som vám priblížil čas trate, tak neváhaj, registruj sa www.begnasleme.sk. Tešíme sa na vás. Let's get it down, down, down. We want it now, now, now. It's moving upside down, so turn it out. Let's get it down, down.